Dialóg v škole. Ahoj, Peter. Ako sa máš dnes? Ahoj, Mária. Mám sa dobre, ďakujem. A ty? Taktiež trochu nervózne. Dnes máme test z matematiky. Áno, viem. Učil som sa celý víkend. To je skvelé. Čo si sa naučil? Naučil som sa všetky príklady na sčítanie a očítanie. A čo násobilka? Aj to. Pracoval som na tom, ale nie som si istý. Neboj sa, pôjdeme na to spolu. To by bolo super. Môžeme si to prejsť počas prestávky. Dohodnuté. Mám aj nejaké poznámky, ktoré ti môžem ukázať. Fajn, dík. Myslíš, že budeme mať test dnes skoro? Nie, myslím, že až na konci hodiny. Dúfam, že náš učiteľ bude milý. Čítal som, že nás čaká nový učiteľ. Naozaj. A aký je? Neviem, ale počul som, že je prísny. To ma trochu znepokojuje. Nemusíš sa báť. Ak budeme pripravení, všetko zvládneme. To je pravda. Hlavne musíme byť sústredení. Máme ešte niekoľko minút pred hodinou, čo keby sme sa poprechádzali. Dobrý nápad. Môžeme si užiť čerstvý vzduch. Poďme na ihrisko, tam je vždy zábavne. Super. Veď aj naši spolužiaci sú tam. Sú tam aj Tomáš a Jana, určite sa k nám pridajú. Mám pocit, že dnes sa všetci chystajú testovať. Áno, všetci sú nervózni. Ale zamyslíme sa, aké je to dôležité. Presne tak, úspech v škole je dôležitý pre našu budúcnosť. A okrem toho musíme ukázať našim rodičom, že sme šikovní. Čo keby sme si navzájom želali šťastie pred testom? To je skvelý nápad. Šťastie v škole. Šťastie v škole. Tak poďme sa poprechádzať. Čo ak nás zavolajú do triedy skôr? To nás nezastaví. Aj tak sa musíme pripraviť. Pripravení sme, aj tak sa povzbudíme. Myslím, že dnes to zvládneme. Určite. Ideme na to. A ešte niečo, nezabudni si vziať ceruzku a papier. Jasné, už som na to myslela. Aj pravítko budem potrebovať. Dobre, tak všetko máme a môžeme ísť na to. Teším sa na náš úspech dnes. Aj ja. Poďme sa pobrať na to ihrisko.